V novej domácnosti ju čakajú 4 deti. Tak tady sa asi užijú teda. A nie hociaké. Jeden je blázen, jedna je tady jak z divoká ves. No a jaký máš pocit z nás? Lenže ich mamu. Ja som spomínala na Kubička. Jak to tam zvládali? Najviac trápí násilný manžel. Už sa začínam hodne báť i po mojí přítelkyni Naďu. Ty si opravdu ukázala, co moje žena dělá pro nás. Nová Zámena manželiek. Už teraz na Vojo a v útorok o 22.05 na Markíze.